Študovala som finančnú a ekonomickú matematiku na Matfize a počas 5. ročníka som nastúpila do ČSOB finančnej skupiny ako tréningsák na oddelenie priamého predaja. Na tréning program som sa prihlásila práve preto, že som nechcela už počas 5. ročníka len brigádu, ale chcela som naozaj začať s nejakou praxou. My v ČSOB berieme tréning program naozaj vážne. Dôkazom toho je to, že mladí študenti dostávajú príležitosť pracovať na skutočných zadaniach, výzvach ČSOB, kde majú možnosť uplatniť svoj talent a chuť pracovať na niečom, čo ich zaujíma. Moja úloha v rámci tréning programu bola analýza efektívnosti jednotlivých distribučných kanálov. Konkrétne som pracovala na analýze efektívnosti dovolenosti klientov, čiže som spolupracovala najmä s call centrom a potom som ešte pracovala na efektívnosti e-mailovej komunikácie. Dostala som v podstate len zadanie a mojou úlohou bolo nájsť spôsob, akým túto úlohu vyrieším a ako zistím túto efektívnosť. Môj mentor bol pracovne dosť vyťažený, napriek tomu si vždy našiel čas a venoval sa mi. Pravidelne sme mávali meetingy, na ktorých sme konzultovali výsledky mojej práce. Na oddelení sme boli skvelý tím. Nepracovala som len s mojim mentorom, ale so všetkými ostatnými kolegami na útvare. Pravidelne som sa zúčastňovala všetkých meetingov a porád. Čo bolo super, vždy sa ma spýtali na môj názor, napriek tomu, že som bola v tíme nová. Často sme sa stretávali aj s ostatnými trainees na pravidelných workshopoch. Sme si vzájomne prezentovali prácu na jednotlivých oddeleniach, čím sme mali možnosť poznať celú finančnú skupinu a prepojenosť jednotlivých oddelení. Môj tréning program začal v novembri, kedy bola škola v plnom prúde a musela som sa venovať aj učeniu na skúšky a písaniu diplomovej práce. Ale pracovná doba bola dostatočne flexibilná a mohla som si sama zvoliť, kedy budem pracovať a kedy sa budem venovať škole. Celý tréning program trval pol roka a tým, že končil na začiatku mája, mohla som sa plne venovať príprave na júnové štátnice.